Kauza hovädzieho mesa z Poľska má dopad aj na jednu z preverovaných firiem v Bardejove, obchodnú spoločnosť Cimbaľák, ktorá ohlásila hromadné prepúšťanie ľudí. Ústredie práce, sociálnych vecí a rodiny eviduje nahlásené hromadné prepúšťanie na úrade práce v Bardejove v oblasti spracovania mesových a hydinových mesových výrobkov s realizáciou marec-maj 2019. Ohrozených je 100 zamestnancov. Podľa konateľa spoločnosti má to súvis aj s tým, že štátna veterinárna a potravinová správa dostala oznámenie od poľských kontrolných orgánov, že hovädzie meso z chorého dobytka bolo dodané aj do tejto prevádzky, kde sa vykonávali úradné kontroly. Kúpili meso z Poľska, cca bolo tam asi 113 kg. Meso prišlo z Poľska zo schválenej prevádzky, kde tá prevádzka má oválnu pečiatku a môže vyvážať do všetkých krajín Európskej únie. Pokiaľ nás obvinili, že sme donesli tu meso pokazené, alebo že tu prišlo do nás meso pokazené, čo ja tvrdím, že do nás z Poľskej republiky určite pokazené meso neprišlo, lebo by sme to neprebrali, také pokazené meso, kde prakticky je tam kontrola, sú tam ľudia na expedícii alebo respektíve na príjme tovaru. Môžeme vám to aj doložiť. Podľa Juraja Cimbaľáka meso, ktoré prebrali, prišlo zdravé. Zdôraznil, že ich obchodná spoločnosť sa riadi rýchlym výstražným systémom pre potraviny a krmivá. Funguje na to systém RAPID, ktorý kontroluje tie prevádzky v Európskej únii. Kauza podľa Cimbaľáka firme spôsobila problémy s obchodnými partnermi a toho viedlo k ohláseniu prepúšťania. Vy ste mi neodpovedali na otázku, či naraz dostanú tú výpoveď. No, pokiaľ takto je, pokiaľ tie všetky reťazce, ktoré od nás brali ten tovar, sme zatiaľ len pozastavení. Nie sme z tých reťazcov vyhodení, sme pozastavení, pokiaľ sa tá vec nevyrieši. Hej? Uh-huh. Takže pokiaľ by sa tá vec vyriešila v dobrom svetle pre našu firmu, lebo my sme v tej veci nepochybili, tak určite by sme neprepúšťali, lebo naspäť by naskočil ten obchod a naspäť by sme vedeli ten tovar predávať.